Welcome to topic number 18, Interests, Hobbies and Leisure Time. Vítajte pri téme číslo 18, budeme sa venovať voľnému času, hobby a záujmom. Zadanie znie Talk about hobbies and interests, teda to je takéto rámcové, treba porozprávať o hobby a záľubách. What is leisure time, teda čo to znamená ten voľný čas. What are some common ways of spending free time, aké sú bežné spôsoby trávenia voľného času. What are some of the reasons why people practice hobbies? Teda aké sú niektoré z tých dôvodov, prečo sa ľudia venujú svojim hobby? What hobbies do you have? Teda aké hobby máš teraz? And what hobbies did you have as a child? A aké si mal ako dieťa? Najskôr však, ako poviete turistika? It's hiking. Ďalej, ako sa povie príležitosť? It's an opportunity. A napokon nútiť niekoho do niečoho? Force. She forces him into something he doesn't want, alebo naopak. Vo vypracovaní budeme používať nasledovnú slovnú zásobu. Regain, znovu nadobudnúť, napríklad načerpať nové sily, potom keď je človek unavený. Meaningful, zmysluplný, pozor, iba jedno L. Provide, poskytnúť. Exhausted, vyčerpaný. Asi poznáte pridané meno tired. Môžete povedať, že I'm tired, som unavený. Ale ak poviete I'm exhausted, tak som extrémne unavený. Dull, taký nudný, fádny, taký, že nič. A take up, začať sa niečomu venovať, napríklad novému hobby. Samozrejme, uvidíme to v kontexte použité. Hobbies and interests are very important in everybody's life. Je dobré odštartovať odpoveď takou nejakou širšou informáciou, aby sme na to potom mohli naviazať konkrétne informácie. Teda hobby a záujmy sú veľmi dôležité v živote každého človeka. A prečo? They make our life more interesting and meaningful, and most importantly help us relax and regain the strength and well-being we lose after hard work. Teda, prečo sú dôležité? Robia náš život zaujímavejším, teda more interesting, meaningful, teda aj zmysluplným, alebo zmysluplnejším, and most importantly, a čo je najdôležitejšie, pomáhajú nám relaxovať a získať silu, teda znovu nadobudnúť tú silu a takú tú pohodu, ktorú stratíme po ťažkej práci. People have many different hobbies and interests which they practice in their free time. Teda ľudia majú veľa rôznych druhov hobby a záujmov, ktorým sa venujú vo svojom voľnom čase. Teraz vysvetlím, čo je to ten free time. This is the time after work or study and it's often called leisure time. Teda free time a leisure time sú v podstate synonymá. A teda ten free time je to ten čas po práci alebo po štúdiu a často sa teda nazýva v angličtine aj leisure time. Takto by mohol nejako znieť úvod. Vysvetlili sme, čo je to všeobecne leisure time a prechádzame na ways of spending free time. This brings me to the reasons why people practice their hobbies. Teda prečo sa ľudia, alebo aké sú dôvody, prečo sa ľudia venujú hobby. Teda prečo ľudia robia také alebo také hobby a čo z toho v podstate majú, aké sú tie reasons. Tie ways of spending free time samozrejme budú neskôr, teraz sa budeme venovať tým dôvodom. First of all, hobbies are there to provide relaxation. Teda úplne prvý dôvod, hlavný, preto je to first of all, teda že úplne najskôr poviem tento dôvod. Hobby sú na to, aby poskytli relax a oddych. Úplne najdôležitejší dôvod. If you work hard in your day-to-day job, you might feel exhausted and dull because of doing the same things again and again. Teda, keď človek pracuje v každodennom zamestnaní, day-to-day job, keď pracuje tak ťažko, že má náročnú prácu, môže sa cítiť úplne vyšťavený, unavený a taký bez života, taký dull, nudný, fádny, pretože robí to isté, tie isté veci opakovane, teda again and again. That's the reason why many people take up hobbies
to provide them with some alternative to their work and relax as much as possible. Teda to je dôvod, to čo som tu nás spomínal, že tá práca je taká otrávna, vyčerpávajúca, a to je dôvod, prečo mnoho ľudí priberie si nejaké nové hobby alebo začne sa niečomu venovať, aby im to dalo nejakú alternatívu k ich práci a aby mohli zrelaxovať tak veľa, ako sa len dá. Teda opäť dobrá fráza as much as possible znamená tak veľa, ako sa len dá. Let's have a look at what you have just learned. Hobby sú veľmi dôležité, lebo nám pomáhajú relaxovať a môžu dať nášmu životu zmysel. Hobbies are very important because they help us relax and can give our life a meaning. Jasné, very important, help us relax, nič ťažké tam nie je, všetko sme spomínali. Mnohí ľudia sa začnú venovať novým hobby, lebo chcú zrelaxovať po ťažkej práci. Many people take up new hobbies because they want to relax after hard work. Teda take up, to je začať sa venovať nejakému novému hobby. Je dobré použiť frázové sloveso v odpovedi, zvyšuje to kvalitu tej odpovede. And let's move on. The vocabulary is as follows. Devote, venovať sa niečomu, napríklad devote your time to something, ako keby oddať, venovať ten čas. Common znamená bežný. Actually, vlastne, to je taká barlička, používame to vtedy, keď chceme trošku natiahnuť čas, že nenapadlo ma niečo, tak vložím do vety actually. Frequent znamená častý, such as, napríklad, samozrejme môžete povedať for example, ale to je také už otrepané, každý to pozná. Ak namiesto for example poviete such as, znie to trošku lepšie. A napokon provide, ponúkať, poskytovať, uvidíme samozrejme, ako to bude použité v odpovedi. Another reason for practicing hobbies is the social one. Teda stále som na tejto časti, dávam tie reasons, tie dôvody. Another reason, ďalší dôvod na to, prečo sa ľudia venujú hobby, je ten sociálny dôvod. This means that a lot of people devote their free time to hobbies such as dance or football because they simply like to be with other people. Znamená to, teda hneď vysvetlím, že veľa ľudí venuje ich voľný čas tým hobby, ako napríklad tanec alebo futbal, pretože jednoducho sú radi s inými ľuďmi. Aj to je dosť dôležitý reason alebo dôvod. Možno, že nie sú majstri v tanci alebo nejakí Messi vo futbale, ale sú radi, keď sú s kamošmi, preto sa venujú nejakým hobby. To put it in other words, people like to be with other people and common hobbies provide great opportunities for that. Teda, to put it in other words je fráza, ktorá znamená, že keby to mám ešte inak povedať, ako keby synonymicky, treba používať, je to dobrá fráza. Ľudia sú radi s inými ľuďmi a tie bežné hobby ponúkajú super príležitosti na takéto stretávanie sa ľudí. There are, of course, many more reasons. Teda existuje oveľa viac dôvodov, prečo ľudia sa venujú svojim hobby, ako iba tie, čo sme vymenovali. For some people, hobbies might even become professions and they make their living while doing their hobbies. Teda pre niektorých ľudí hobby sa môžu stať až profesie alebo povolania a takéto ľudia si zarábajú v podstate tým, že sa venujú svojim hobby. This means that, for example, you start playing tennis just for the fun of it, but if you become a very good player, you can actually turn this hobby into your job. Toto znamená napríklad, začnete hrať tenis iba tak zo srandy, toto je for the fun of it, to je dobrá fráza a znamená v podstate zo srandy. A ak sa staneš veľmi dobrým hráčom, v podstate môžeš toto hobby premeniť na svoju prácu. Teda dá sa zarábať, keď je niekto profesionálny tenista, futbalista, tanečník, proste čokoľvek, to poznáme zo života. Teda to bolo ešte k tým reasons, že prečo sa venujú ľudia tým hobby. Samozrejme, neponúkame vyčerpávajúci zoznam všetkých dôvodov, to sa ani nedá, ale vybrali sme si také tie ako keby hlavné 3-4 a kľudne môžete pri odpovedi povedať tie isté, ktoré ste mali tu naukázané. Ak
chcete dať svoje, nejaké iné, tak tiež v pohode. A odporúčame pri tom použiť tieto frázy. To put it in other words, this means, for example, a tak ďalej. People spend their free time in a number of ways. Teda uvediem si tú časť, ktoré sa idem venovať na nasledujúcej časti. People spend their free time, teda ľudia trávia voľný čas mnohými spôsobmi. Teda to je práve tu na common ways of spending free time. Now, let's have a look at the most frequent ones. Teda teraz sa poďme pozrieť na tie najčastejšie spôsoby trávenia voľného času. Avšak predtým pozrieme sa na to, čo si pamätáte. Niektorí ľudia venujú svoj voľný čas celoživotnej záľube, ako napríklad zbieraniu známok. Some people devote their free time to a lifelong passion, such as collecting stamps. Venovať, devote free time to something, trošku taká vyššia slovná zásoba, ale samozrejme, ak chcete tú odpoveď mať kvalitnú, nemôžete hovoriť mama varí celý čas. Lifelong passion, celoživotný, a passion nie je záľuba, ale je to skôr taká ako keby až pasia, také desire, taká túžba po nejakej aktivite. A zbieranie známok, collecting stamp, myslím, že poznáme. Teraz sa poďme pozrieť na niektoré z najpopulárnejších hobby. Now, let's have a look at some of the most popular hobbies. Teda veľmi dobrá, celá tá fráza je super, lebo môžete preniesť pozornosť z jednej ako keby podtémy na druhú, môžete prechádzať medzi témami, aj tomu skúšajúcemu to dobre padne, keď vie, kde sa pohybujete, čo má očakávať od tej ďalšej časti, čiže určite odporúčam. Let's have a look at something else, at the most popular hobbies. A na tie sa pozrieme práve teraz, kde využijeme slovnú zásobu ako napríklad musical instrument, hudobný nástroj, abroad, zahraničie, participate in, podieľať sa na niečom, chess, šach, regularly, pravidelne, a challenging, challenge je výzva a challenging je v podstate náročný, alebo taký, že vás vyzýva k niečomu, aby ste ukázali všetky svoje schopnosti, ktoré máte. Tu nás sa zastavím. Abroad znamená zahraničie a mnoho žiakov zle prekladá, keď chcú povedať, že mama je v zahraničí, tak povedia, že my mom is in abroad, ale to in tam nesmie byť, je to bez predložky. Teda poviete my mom is abroad a je to v pohode, alebo I work abroad a tak ďalej, ale nie in abroad. So what are the common ways of spending free time? Some people prefer doing sports, others go fishing, play some musical instruments, travel abroad, do sightseeing, collect stamps or other things, paint, participate in various activities in their community, such as organizing babysitting, summer camps and others. Áno, dlhá veta, kde sme v podstate vymenovávali nejaké položky. Cieľom tejto časti bolo ukázať širokú slovnú zásobu. Je dobre si takto odpoveď postaviť, aby ste nemuseli ku každej tej aktivite vymýšľať zvlášť vetu, čo by teda bolo extrémne dlhé a v podstate neefektívne. Teda, niektorí ľudia preferujú športy, iní chodia na rybačku, hrajú na nejakom hudobnom nástroji, cestujú do zahraničia, spoznávajú pamiatky, zbierajú známky alebo iné veci, malujú, podieľajú sa na rôznych aktivitách vo svojej komunite, teda tam, kde žijú, napríklad organizujú babysitting, starajú sa teda o deti, rôzne letné tábory a iné. Samozrejme musíte sem dať and others, pretože nie je možné vymenovať všetko. Especially teenage boys like playing computer games and girls like clubbing and other social activities. Teda predovšetkým chalani, tínedžeri, radi hrajú počítačové hry a dievčatá majú radi clubbing, teda chodenie po diskotékach a iné sociálne aktivity, teda také, kde sa stretnú s inými ľuďmi. Toto especially používam na zdôraznenie. Samozrejme môžete ho použiť viackrát v odpovedi. It's impossible to name all the hobbies there are. Teda je nemožné vymenovať všetky hobby, ktoré existujú, čo je úplne samozrejme, ale je dobre aj takú vetu vyjadriť, aby skúšajúci vedel, že aha, že teda máte prehľad, viete oveľa viacej, aj slovnej zásoby, aj gramatiky, ako ste povedali, ale z časových dôvodov to nie je možné ešte viac rozvádzať. This brings me to my hobbies. Teda opäť super fráza, taká na premostenie. Toto ma ako keby prináša k mojim hobby. A to práve preto, lebo je to v zadaní.
What hobbies do you have and did you have? Teda, ak som prechádzal tými mnohými hobby, teraz prechádzam sám na seba. I really enjoy playing tennis and this is my number one hobby in summer. Teda samozrejme, v tejto časti by ste povedali vy hobby, ktoré máte vy radi. Tak ak to nie je tenis, tak samozrejme nepovedzte tenis, ale ak máte radi golf, tak povedzte golf. Ja sám za seba skutočne mám rád tenis a je to hobby number one v lete pre mňa. Jasné, že vy si dáte svoje, ale tú frázu môžete použiť I really enjoy a potom ing. I really enjoy playing golf. I really enjoy sleeping alebo čokoľvek. I also try to play even in winter months, but not so often. Teda snažím sa hrať dokonca aj v zimných mesiacoch, ale nie tak často. Another of my hobbies is playing the piano and reading books. Teda ďalšie z mojich hobby je hranie na klavíri a ešte ďalšie je čítanie kníh. Keď poviem other my hobbies are, tak by to bolo tiež samozrejme správne. Another of my hobby, povedal som jedno a potom som povedal ešte jedno. Teda another of my hobbies a dám tam piano alebo reading books. Of course, I also like biking, playing chess and other activities, but unfortunately, I don't have enough time to practice all of them equally. Samozrejme, tiež rád bicyklujem, hrám šach a iné aktivity, ale na nešťastie, unfortunately, I don't have enough time to practice all of them equally. Nemám dostatok času, aby som sa im venoval všetkým rovnako. Toto equally znamená rovnako, teda v rovnakej miere. Unfortunately, of course, vyjadrujú váš postoj k tej výpovedi a je to dobré, pretože ukazujete tým takú tú osobnú angažovanosť, že ten jazyk vám nie je cudzí, ale že sa prirodzene viete vyjadrovať aj so zapojením svojho názoru. Finally, when I was younger, I used to play football a lot and even go skiing regularly. Teda napokon, ako to finally naznačí skúšajúcemu, že pozor, blíži sa koniec odpovede, už je téma vyčerpaná. Keď som bol mladší, zvykol som hrávať futbal a a lot znamená veľa. And even go skiing regularly. A pravidelne som sa chodil lyžovať. Pozor, go skiing, nie go skiing. Hej, nechodil som sa oblohovať, ale chodil som sa lyžovať. Teda go skiing a regularly znamená pravidelne. Recently, I have taken up snowboarding in winter, but I must say it's challenging and more difficult than skiing. Recently, ako teda nedávnej dobe, pribral som si, alebo začal som sa venovať snowboardovaniu v zime, ale musím povedať, že je to dosť náročné a ťažšie ako lyžovanie. More difficult than skiing. Of course, vy poviete to, čo ste vy začali robiť. Môžete povedať, I have taken up playing computer games, gardening, jumping from windows, to už je úplne na vás. Toto je len ako príklad. To, čo by sme chceli, aby ste si zapamätali, sú tie frázy a možno na väzba slovies, ale obsah si samozrejme dáte svoj. And what do we remember towards the end? Keď som bol mladší, rád som hrával futbal so svojimi spolužiakmi. When I was younger, I used to like playing football with my classmates. When I was younger, myslím, že je ľahké a I used to like playing. Samozrejme, môžem povedať, že I liked playing football a bolo by to fajn, ale ak chcete mať tú odpoveď kvalitnejšiu, tak dajte tu used to gramatiku. Čiže I used to like playing football. Teda zvykol som mať rád teda v podstate hranie futbalu so spolužiakmi. Number 6. Predovšetkým tínedžeri radi hrávajú počítačové hry. Especially teenage boys enjoy playing computer games. Samozrejme, keby poviem teenagers, je to OK, tým by som mal na mysli aj baby, ale teda väčšinou tie počítačové hry hrávajú chalani, čiže especially teenage boys enjoy playing computer games. Predovšetkým na zdôraznenie a enjoy playing opäť naviazané slovesa, pozor, musí tam byť ing, ak tam je predtým sloveso enjoy. Thank you very much for watching this video. And Engeto wishes you lots of luck in your exams.